Ahoj, moje meno je Klaudy a rozhodla som sa, že by som rada niečo povedala ku konfliktom, keďže v poslednej dobe si všímam, že veľa ľudí je reaktívnych, agresívnych, nepríjemných, proste majú radi konflikty a ja by som vám možno ukázala, prečo to je tak, prečo niektorí ľudia majú radi konflikty, prečo radi vstupujú do konfliktov, prečo majú potrebu vyhrať konflikt. Veľa ľudí má v sebe chaos. Veľa ľudí nepozná vnútorný pokoj, žije v chaose, žije v drámach, v strachoch, v reakciách a to je pre niektorých ľudí jediný spôsob, akým sa naučili alebo si zvykli komunikovať. Dôvod, prečo mnohí ľudia vstupujú alebo vyhľadávajú konflikt, je možno ten, že sa v sebe cítia sami neisto a potrebujú z druhého človeka rovnakú neistotu, reakciu. Proste veľa ľudí nemá v sebe energiu šťastia, pocitov spokojnosti, radosti a tým, že si svoje šťastie, svoju vlastnú životnú energiu nevedia vyprodukovať sami, potrebujú ju ťahať z druhých ľudí. Pre takéhoto človeka je konflikt ako dobitie batériek, ako nasytenie svojej energie. Je to pre nich ako pohonná hmota ich života. Niektorí ľudia si bohužiaľ vo svojom živote nedokázali vybudovať svoj vnútorný pokoj a keď vidia v druhom človeku, že tento človek má svoj vnútorný pokoj, je stabilný, pevný vo svojich základoch, v sebe, svojej energii, potrebujú to z neho dostať preč, pretože im to odráža ich vlastnú neistotu, niečo, čo si oni sami v sebe nedokázali vybudovať. Čo sa stane, ak takýto človek vyvolá konflikt? Takémuto človeku je jedno, aká je vaša pravda. Takého človeka netreba presviečať o svojej pravde. Netreba s takýmto človekom vstupovať do konfliktu, netreba mu dávať žiadnu energiu, žiadne argumenty, žiadne vysvetľovanie, žiadnu pozornosť. Najlepšie, čo môžete urobiť v takejto situácii, keď sa človek snaží vo vás vyvolať nejakú reakciu alebo vyvolať konflikt, je otočiť sa, odísť preč, jednoducho do toho s ním nevstupovať. Je to hra, ktorá nemá pravidlá. Aj keď poznáš svoju pravdu, aj keď vieš, že ten človek ti krivdí, že nemá pravdu, ako náhle sa mu to pokúsiš vysvetliť, oponovať mu, presviečať ho alebo mu len dokázať, že sa mýli, vtedy hráš jeho hru podľa jeho pravidiel. Pre teba je dôležité len to, aby si ostal v pokoji a vo svojej pravde. Čo myslím tým ostať vo svojej pravde?
Nemyslím tým presvedčiť ho o svojej pravde alebo mu ju vysvetliť. Ty ju máš len vedieť. To stačí. Ja viem, že to je ťažké neoponovať, nevysvetľovať, nepresviečať, že mu to len chceš povedať, že mu len chceš ukázať, že máš pravdu. Ja viem, že je to ťažké, ale to očakávanie, ktoré z toho máš ty, že to pochopí, že si niečo prizná, že niečo si vezme k sebe, že mu to niečo ukáže, to je tvoje očakávanie, ktoré je založené na tom, aby ti to on potvrdil. Aby ti potvrdil tým, že niečo sa v ňom zlomí, že si to uvedomí, že ti to prizná alebo podobne. Ty nepotrebuješ potvrdenie o svojej pravde. Ty nepotrebuješ sa vysvetľovať, sa ospravedlňovať, presviečať. Ty to nepotrebuješ. Tvoja pravda je tvoja sila a jediné, čo potrebuješ, ju vedieť a vidieť. To stačí. Ak chceš reagovať, čo sa stane, keď budeš reagovať? Vtedy reaguješ z miesta svojho zranenia, z emócie. To znamená, že tomu človeku dávaš plné potvrdenie toho, že niečo z toho, čo vravel, o čo sa pokúsil ťa vyviesť zo svojej rovnováhy, sa mu vlastne podarilo. Takže mu dáš to, o čo mu išlo. V takýchto konfliktoch s ľuďmi, ktorí proste vyhľadávajú tieto situácie, nikdy nevyhráš. Ak reaguješ z emócie, je to len potvrdenie tvojho zranenia. Je to potvrdenie toho, že niečo v tebe, na čo poukázal tento človek, je ešte nevyliečené. Kam sa máš ešte pozrieť a vyliečiť si to. Ale vráťme sa späť k tej potrebe vysvetliť mu to, ukázať mu to, dokázať mu to, presvedčiť ho o tom, alebo proste mu to len povedať. Táto potreba má očakávania od toho druhého. To znamená, že od reakcie toho druhého človeka je závislé to, či si vlastne si potvrdil tú pravdu, či si to dokázal, či si mu to vysvetlil, či si ho presvedčil, či si mu to ukázal. Ale ty, keď raz vieš, kde je pravda, ty vieš, že to nie je tak, ako to vraví ten človek, alebo situácia bola úplne inak. Ty, keď to raz vieš, nepotrebuješ mu to nejak dokazovať, pretože tento človek sa rozhodol už dávno predtým, že ti to veriť nebude, že si to neprizná, že to neuvidí. Ty nemôžeš ukázať niečo človeku, ktorý sa rozhodol, že vidieť nechce. Takto to proste nefunguje. A ty nemôžeš očakávať, že zmeníš niekoho pohľad, že zmeníš niekoho názor, pretože to očakávanie ťa privedie len k sklamaniu. K ďalšiemu sklamaniu, k ďalšiemu konfliktu a ďalšiemu sklamaniu. Čo nás učí táto situácia? Ak reagujeme, ak očakávame, že ten druhý zmení pohľad na vec, že si niečo uvedomí, že sa niečo v ňom zlomí, táto situácia nás učí nemať očakávania. Učí nás to, že naša pravda a naša sila nie je závislá na potvrdení druhého človeka. Nie je závislá na jeho uvedomení. Každý takýto konflikt spojený s reakciou je len ďalšia lekcia toho nemať očakávania.
nemať očakávania, že ten druhý ti niečo potvrdí, pretože tvoja hodnota, tvoja pravda a tvoja sila nie je závislá na potvrdení nikoho, len teba samého. Preto je dôležité uvedomiť si, že oveľa dôležitejšie ako vyhrať akýkoľvek konflikt je nenechať si zobrať svoj vnútorný pokoj. Pretože to je presne to, čo ten druhý človek chce. A tvojou povinnosťou nie je ho zachraňovať, nie je ho naprávať, nie je mu nič vysvetľovať. Tvojou povinnosťou je chrániť si svoj vnútorný pokoj. Sila nespočíva v tom, kto zloží argumentami toho druhého, kto viac druhého prekričí, alebo kto z tej situácie vyjde ako víťaz. Pretože v takej situácii, keď sa človek snaží vyvolať nejaký konflikt a ten druhý sa do neho zapája, táto situácia nemá víťaza. Táto situácia má len obidvoch ľudí, ktorí sú porazení. Sila človeka spočíva v tom, že ty vieš svoju hodnotu, ty vieš svoju pravdu a je ti jedno, kto si čo o tom myslí, kto sa ťa snaží presvedčiť o opaku, kto sa ti to snaží vyvrátiť. Ty proste vieš, kto si a vieš, kde je pravda, vieš, ako sa veci majú, nepotrebuješ to nikomu dokazovať. Pretože ľudia, ktorí ťa chcú pochopiť, ťa pochopia aj bez vysvetlenia a tí, ktorí ťa nechcú pochopiť, ťa nebudú chápať, nebudú ti veriť, ani keby si im to vysvetlil, kto vie ako. Zapamätaj si, že nerastieš tým, že vyhráš každý jeden boj. Vyhrávaš práve tým, že sa tých bojov rozhodneš nezúčastniť. Tá najväčšia výhra je v tom, keď poznáš svoju hodnotu a poznáš svoju silu natoľko, že ju nepotrebuješ nikomu dokazovať. Nepotrebuješ vyhrať konflikt, nepotrebuješ vyhrať hádku, pretože nie každý konflikt si zaslúži tvoju prítomnosť. Naopak, väčšina konfliktov si práve zaslúži to, aby si v nich ani nebol. Nechaj ľudí, nech si myslia, čo chcú. Nech si vravia, čo chcú, nech si myslia, čo chcú. Ty im dokážeš svoju pravdu vtedy, keď uvidia tvoj rast. Keď uvidia, kam si sa posunul, keď uvidia, kto sa z teba stal. A tvoj rast sa deje v tvojich každodenných rozhodnutiach. V tom, ako sám k sebe rozprávaš, v tom, ako sa sám o seba staráš, v tom, ako pevne držíš svoje hranice, vtedy rastieš, vtedy ukazuješ ľuďom svoju hodnotu, v tom, ako ju dávaš sám sebe. Nie v tom, ako to vieš druhému človeku krásne vysvetliť. Takže prosím vás, prestaňte dávať ľuďom to, čo chcú, a to je vaša energia. Vaša energia je vzácna. Prestaňte krmiť tie hladné šelmy, ktoré sú hladné po vašej energii, ktorú po tomto konflikte dostanú. Vy priamo nasytíte toho človeka tým, čo potrebuje. Prečo by ste mu to mali dávať? Jednoducho si povedz, že tento človek mi za to nestojí. Moja energia je vzácna a ja ňou nebudem plytvať na konflikty. Ani vysvetľovať niečo ľuďom, ktorí ma aj tak nikdy nepočúvajú. Ak chceš vysvetliť niekomu svoju pravdu, nikdy to nerob z emócie, pretože
to je zás len to, že hráš jeho hru. Ak chceš niekomu povedať svoju pravdu, ako to ty vidíš, len preto, aby to z tvojho tela vyšlo von, aby si uvoľnil ten tlak, keď máš takúto potrebu, nikdy to nerob z emócie. Vždy to urob, až keď to všetko opadne, až keď tá emócia prejde, až keď si v mieste pokoja. Ak to urobíš zo svojho vnútorného pokoja len preto, aby už tebe odľahlo, vtedy to má úplne inú hodnotu. A dôležité je nemať od toho očakávania. Ak niekomu chceš povedať svoju pravdu a čakáš, že to ten druhý príjme, alebo čakáš od neho nejakú reakciu, alebo čakáš, že niečo sa v ňom zmení, vtedy to nerob vôbec. Nechaj to tak. Nechaj to tak. Pusť to, napíš si svoje pocity, napíš si všetko, čo by si chcel tomu človeku povedať na papier, vypíš všetky emócie zo seba, vypíš to všetko na papier a ten papier potom spáľ alebo ho zahrab do zeme. Jediné, kedy môžeš povedať človeku svoju pravdu, je, ak nemáš žiadne očakávania. Aj keby neprišla žiadna odpoveď od toho človeka a ty si s tým úplne v poriadku, vtedy to môžeš spraviť. Ale nie z miesta výčitky, ale z miesta pravdy. Pozri, ja to vidím takto a takto a to je celé. Ale najlepšie je nechať to tak. Odísť od toho preč, nechať to tak. Ak to nevieš spracovať, tak si to vypíš na papier, zahoď ten papier alebo ho spáľ. Nie z hnevu, ale z pocitu, že už je to z teba von. A vráť sa späť do svojho kľudu. Verím, že táto epizóda bude niekomu užitočná. Rada si pozriem váš pohľad na konflikty v komentároch. Kľudne mi tam napíšte, ako vy reagujete v konfliktoch. Nezabudnite mi dať like, sledovať môj kanál a ja sa teším na budúce.